to chvíľočku potrvá, kým to dostanete všetko do správneho teplotného bodu. A priatelia, deň... Sebastian Greisinger odchádza na trať na Citroene C2. Je to chlapec, ktorý má 9 rokov. Juraj Schwarzbacher na Citroene C2, kde ho máme s desiatkou pripravený výborne. Takže poďme s Jurajom Schwarzbacherom. Dobre, šestku tam ešte musíme výborne pustiť, lebo tam kakao, Peter Valent. Sa Peter Valent pred Zdenku Kováčovu na škode Fabia. Gabika Andrišeková, teda krátko. Už prichádza, takisto do pridávneho priestoru. Ahojte. Ja aj zabudol som na média fotografov, keď sa môžem roku 1986. Prvé čierno-biele fotky. Tibor Saboši vydolával s Flexaretom, robil prvé fotky ešte vtedy. Tibor Saboši, ktorý bol takisto výhľad. Jurej Švašpa, pardon. Čaute! Ahoj! Nezavádzaj, médiá sú tu! Julo Kováč, ktorý ale nemá spolujazdca, lebo sa s ním každý bojí. Nie, samozrejme Julo Kováč pôjde, ale je vedľa neho voľné miesto. Kamil Surový na Honde. Jakub Šipka takisto na Honde sa pomaličky pripraví. No ale ešte majú čas samozrejme Maroško Kysucký a Michal Žiak. Za všetkými pôjde Michal.
Nie. Fiesta.